No tak poviem to tu na, dokým ešte vládzem, takže idem vlastne popri riečke Vidrica až k malému Slavinu, ak sa podarí, a vlastne cieľ je nabrať vodu z Marianky, z toho slavného výnimočného prameňa. A včera sa ozvala iniciatíva za čisté rieky. Chceli, aby som im zavolal, ale podľa mňa je lepšie, keď sa stretneme osobne, ak sa bude dať, v tom starom háji rezervácii, aby sme si to ukázali, o čo vlastne ide, aké sú možnosti, schopnosti nášho OZE presadíme. No a vlastne preto to tu rozprávam, že sa chcem vrátiť k tomu projektu Kamene, ktorý vlastne vznikol náhodou. Minulý rok, keď sme sa nevedeli stretnúť osobne s našim čestným hosťom Ivanom Kamencom, historikom, ktorý je známy svojou prácou o vlastne genocíde občanov Slovenska počas druhej svetovej vojny vlastne štátom slovenským, a známy je presadzovaním ľudských práv a vlastne tvrdením, že štáty sa tvária všeliako, ale keď ide o ich občanov, tak častokrát porušujú ľudské práva, lebo majú moc, alebo veria, že je to tak správne nerešpektovať zákony. No a vlastne chceli sme sadiť ďalší Ginkgo biloba na vojenskom cintoríne pre obete prvej svetovej vojny, čo malo byť 26. apríla minulý rok. Dneska je 16. čiže za 10 dní tomu bude rok. No a odnesol som tam na svoj kamienok, lebo bola pandémia. Vysadili sme to s deťmi, urobili malé video. A vlastne povedali sme si, že o pol roka na synové narodeniny 26.10. pozveme historika Ivana Kamenca znova. Ale to nevyšlo, lebo znova začal tvrdý lockdown, najtvrdší. A zomrelo pomaly 10 000 ľudí od vypuknutia lockdownu na Slovensku vďaka schopnostiam, možnostiam našej vlády a štátu a spoločnosti, ktorá sa zase nebránila. No ale vtedy som zase zobral ten kamienok, dokonca knihu o Strom z literárneho informačného centra. Tam si vyzdvihol a prebehol som tých 10 km z vojenského cintorína až k nám do nášho nového centra, ktoré sme otvorili v oktobri.
Infinity. A vlastne vyhlasil som takto symbolicky hru, že kto prejde tieto miesta, tých 5 miest, kde sú pracovné tabory popri Hradzi v Petržalke, lebo ľudia to častokrát nevedia, že obľúbené miesto Hradza bajkerov, rodiniek bolo aj miesto obrovskej tragédie, nešťastia ľudského, že tu boli tie pracovné tábory a zahynulo okolo 500 občanov Maďarska. Keď Nemci utekali pre Červenou armádou, tak postrelali tých, čo by im zavadzali v ceste. Takže oni sú pochovaní. No, strácam pamäť, vyčistil som 339 MB, len to dokončím, že ľudia si doma ozdobia kamienok v rámci tých miest, ktoré navštívia, nehajú ten kamienok, kde sa im to páči, je to niečo jak hlasovací listok, kde bude najviac kamienkov, tam sa nasadí ten strom, ľudia tomu dajú osobitný význam, môžu to navštívovať, polievať, znova skicovať, fotiť sa, robiť selfiečka, spomínať na to, že boli kvázi takí pionieri, čo zahájili túto spomienkovú hru. Čiže ide o to, že objavili kamene náhrobné ešte zo 17. storočia, vlastne oproti tomu miestu, kde to chceme robiť, oproti Hrádzi v Petržalke, čiže na židovskom ortodoxnom cintoríne. Objavili 400 náhrobných kameňov a vlastne keď som to počúval v tej správe, ma to dosť zaujalo, lebo v tej správe bolo aj o ekocíde, aj o zbieraní plastov z riek, lebo to ftaláty a mikroplasty vlastne ohrozujú plodnosť živých bytostí, teda aj človeka, reprodukčné sústavy. Takže všetky tie tieto tri veci sa tam nejak spájali s tým kameňom a ja som si povedal, že toto je nejaká výzva a keď to ináč nejde, tak sa vrátim k projektu, ktorý je podporený magistrátom Bratislavy a 15.8. bude bežecká akcia ekologická. Ľudia si môžu tie kamienky vyzdobiť, či tie miesta označené GPS značkami prejdú peši, na bicykli, behom, či sú to rodinky, kamaráti, seniori, to je jedno. Dôležité je z každého miesta urobiť si nejaké selfiečko a povyzberať papiere, plasty, urobiť si nejakú skicu alebo nejakú fotku peknú, niečo proste tam prežiť, proste sa zastaviť, vnímať seba, vzťah okoliu, ako hovorí Patočka, tretí pohyb duše. Sú meandre Vidrice.